baby. Ahoj, šťastný nový rok vám prajem. Dúfam, že ste si odpočali počas sviatkov. My sme si odpočali tak na polovicu, ja som odpočíval, Mário bol chorý 2 týždne. Ale kto neodpočíva, sú kuriéri. Pretože aj počas sviatkov nám prišiel balík, nejaké naskladnenia, nejaké nové veci, tak sa na to môžeme spolu pozrieť. Tu máme 2 nové veci. Real Grade Epion je veľmi obľúbený. Prečo nevyskúšať Master Grade? Tuto napríklad. Vlastne prvé vydanie. Armored Core 30 Minute Missions. No ale tuto je tá najväčšia krása. Konečne prišiel ten Rick Dom z G-Quax. Naskladnený Full Armor Unicorn. Sazabi. Real Grade Chinanju. Kto vie, ten vie. Jaký je The Witch from Mercury modely. Michaelis, Farag a Ariel Rebuild. A stará verzia Zaku 2 z roku 2003 a Hajzak. Pre netrenované oko to je rovnaké. Pre tých, čo vedia, vedia. Peace.